Dobrý deň. Dobrý, dobrý. Tu krasatelka. Ako sa má? Aký máme dneska deň? Čo tu robíme? No, mohli by ste mi povyprávať? Dneska sme na túre na naučný chodník, hej. No. Ideme po vetračkách. Je to v okolí Novák, je tu taký mierny terén a veľmi sa mi tu páči. No, je to tu fajn. Aj nám sa tu páči, aj, že sa vám páči. Aj pán kameraman je dneska. Pešák. Vás ako odborníka, vy ste tady to šlapavali pravidelne. Mohli by ste nám niečo povedať? Ja som bol taký protiklad šlapky. Ja som šlapal zadarmo. A možno aj. A je modrá. A modrá. Ide na fialu. A druhý. Kolo se točí. Stávaj Hanzo hore na baňu. Ak nestaneš, nie, ti nedaj.